Tak ahojte, čaute banda. Je to už to dlho slúbené video, o ktorom som vám hovoril, kde vám v podstate v krátkosti oznámim alebo poviem, kde som mal prvotný problém tu s LED svetlami. Nie samotnej štvorkolke, ale na vozíku. A potom vlastne povieme si niečo o odblokovaní, povieme si také moje prvotné pocity, ktoré mám zo štvorkolky, povieme si niečo o zadnom kufri. Na ste sa viacerí ľudia už pýtali. Tak v podstate niečo také. Tak začal by som tými svetlami, ktoré som už zmienil. Jediný problém, ktorý som mal v podstate a ktorý mi náš predajca nepovedal, to bol problém s tým, že keď som tam zapol vozík, na ktorom sú klasické vláknové žiarovky, tak mi nesvietil. Hej. Najprv som si myslel, že fúha, že aký je problém vo vozíku, avšak potom nejako s pomocou kamaráta sme sa dopatrali k tomu, že v podstate štvorkolka má full LED svetla a nedokázala potiahnuť tie klasické vláknové žiarovky na vozíku. Hej. Tak sme s tým vybabrali v podstate tak, že všetky žiarovky na vozíku som vymenil. Vymenil som ich za LED-kové a v podstate problém je preč. Len, viete no, problém, ktorý ma stál 70 €, boli smerovky, brzdové svetlá, obrysové svetlá, bla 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 bla, všeho všudy 70 € len za žiarovky. Čože v podstate pre niekoho aj dosť a je to taká nečakaná investícia, ktorú človek nečaká. Hej. Ale tak možno to niekomu predíde a už bude pozerať vozík s LED osvetlením. Obával som sa, že či to náhodou nebude problém na aute potom, ale ku podivu nie. A to nemáme zrovna najnovšie auto, s ktorým ťahám vozík. Je to Toyota RAV4, je to 2.7 ročník 2007, takže nie je to zrovna najnovšie vozenie, ale perfektné vozenie. Čo sa týka odbloku, momentálne je odblokovaná zhruba asi 4 dní po prvom servise. Hej. Po prvých 500 km ju môžete odblokovať, dovtedy vám ju neodblokujú. Je to skrz to, že aby sa či už to samotný motor alebo celkovo celá štvorkolka zabehla. A je to lepšie aj pre vás, aspoň si zvyknete na tú silu, na to všetko a máte to tak v rukách. Myslím si ja osobne, že človek sa s tým tak viac stotožní. No a pri 80-ke vám poviem pravdu, že ani to nevidíte rozdiel medzi 80 a 65, ako bola predtým. Kdežto už pri tej stovke je to už také jednak gumy sú není na to stavané. Je to guma do terénu, není to na cestu. Aj keď na tej ceste to celkom dobre drží, ale predsa není to motorka na behanie po cestách. Myslím si, že prostredie sme vybrali krásne. Nádherné. A no neviem, čo by som vám k tomu povedal. Bol som sa s tým už aj troška pobahniť, hej. Mali sme to v podstate zatopené zhruba niekde po tadialto, tak to bola v blate. S tým, že mal som uzamknutý len zadný diferenciál, predok bol pustený, ale nebol uzamknutý diferenciál. Tá štvorkolka išla neskutočne na to, že bola zablokovaná ešte v tom čase na L-ku, kde vás pustilo maximálne do 32 km za hodinu. Tá štvorkolka išla neskutočne. Ako bol tam cítiť to jemné obmedzenie, ale za mňa ako perfektné. Boli tam TGBčka, boli tam kanamy, ktoré mali v podstate, môžem povedať, problém cez to blato a cez tú danú
danú prekopu sa dostať. A to môžem povedať, že som bol troška prekvapený. Ale tak, je to nový stroj. Samotní chalani, čo mali Kanami a TGBčka, boli tam aj s Polarisom, boli prekvapení a hovorili, že celkom podarený stroj. Čo sa týka problému iného, zatiaľ musím si zaklopkať, nemám žiadny. Dúfam, že ani nebude a dlho nás bude len obchádzať nejaký problém. Takže to asi v podstate skrátke za mňa všetko, čo sa týka toho odblokovania a doterajších takých mojich pocitov, ktoré mám z toho. Ešte čo môžem doplniť, tak videli ste sami na videu, kde sme mali zapriahnutý vozík, či už to pri kukurici alebo pri zemiakoch. Plný vozík zemiakov, ešte dvaja ľudia na ňom, čiže dajme tomu, bolo tam možno 800 kg zapriahnutých len so zadným náhonom bez problému. Na L-ku work mode bez problémov. Tá štvorkolka to podľa mňa, ako ja som ani nejako extra nepridával plyn. Tá štvorkolka išla v podstate sama. Troška som ťukol do páčky a bralo sa to. Čo sa týka zadného kufra, to som už mal viacero komentov a otázok naň. Jediné, čo ja badám, a veľakrát sa mi stane, že som na štvorkolke, nenapadne ma otočiť sa a otvoriť si ho, hej. Viackrát je to moja chyba, nenapadne ma to, ale tak v tom zhone rozprávate sa s niekým, zleziete dole a už keď zleziete dole, tak je tu problém, hej. Už tento síce otvorím v pohode, ale už tu sa musím nakláňať celé, aby som to otvoril. Troška praktickejšie mi príde, keď je to asi tuto vzadu, to otváranie. Prídeš sem, zozadu, cuk, cuk, hotovo, otvorené. Je to v podstate 95 litrová verzia. Je tuším, že aj 100, niekto to tam písal v komentoch, ale ja som nepozeral nejako extra na ten objem, vám poviem pravdu, ani na to, že či tu vlezie alebo tu nevlezie príľba. Mňa v podstate zajímalo len jedno. Ako to bude na tej štvorkolke vyzerať. A mne osobne sa tam najviac páčil zrovna tento kufor. Tie, ktoré sú na aj starších verziách, tie majú také dosť hranaté tento predok. Tam vojdu aj tie dve príľby, ale za mňa to vyzerá strašne. Mne sa to vôbec nepáči. Vyzerá to tam škaré, je to jak taký kufrík z Obi alebo z Baumaxu a mne sa to vôbec nepáči. Ja vám môžem povedať, do tohoto išli sme na raňajky na priehradu, bez problémov plachta, tu mám stále v podstate na štvorkolke nachystanú. Tu máme nejaké bundy, hej, ktoré sú tam permanentne a ostáva mi tam ešte pomerne dosť priestoru. Ešte tam mám aj vodu a ďalšie veci, takže bez problémov. Zajtra ideme na výlet. Plachtu si necháme, kdežto bundy pôjdu preč. Budeme mať nejaký ruksačík. Spravím pár fotiek, prihodím na TikTok, na YouTube, na ukážku. Čo sa týka umývania, bez problémov. S kufrom poumývate. Guma, neprejde nič, absolútne suchučké veci. Takisto aj kolka. Normálne, všetko sa umýva. Ďalšiu vec, čo máme, čo som bol prekvapený, že aj samotní predajcovia nevedeli, to je teplota. Tu. Táto teplota je teplota remeňa, respektíve variátora, nakoľko stupňov je momentálne zohriatý. Pri tom klasickom, respektíve nie klasickom, ale neodblokovanom stave do 65 km za hodinu sa mi najviac zohrial na 65 stupňov. Ešte keď sme boli v tom bahne, tak to bolo na 70. Už keď som išiel zo servisu pri odblokovaní,
tak sme to mali na 80 stupňov, ale túto teplotu sme neprekročili. To bola teplota, ktorá zatiaľ bola najvyššia. Uvidíme, čo to bude robiť, keď to bude vo väčšom záprahu. Aj s vozíkom, keď som bol, tak tam bolo 70 stupňov. Hej. Ako je to také, že musím sa nahýňať, lepšie by sa mi to hodilo zo zadu, ale na mňa super. Príľbu, aj tak väčšinou, keď ideme niekam, tak si ju zoberieme, není to nejaká extra záťaž a myslím si, že v pohode. Neviem, keď by ste mali nejaké ďalšie otázky, milé rád odpoviem v komentoch a bol by som rád, keby ste aj zanechali like. Po prípade odber, budem určite dávať videá nielen z takýchto krásnych prechádziek, ale v prvom rade aj s prácou. Za chvíľu budeme mať oberačky na Viniciach, takže koľka bude k dispozícii konečne odblokovaná v plnej sile na odvoz Hrozna. Nabíjačik zatiaľ jedenkrát som ho použil a to je pri prevoze. Keď ju dávam na vozík, tak sa v podstate o prednú časť vozíka chytím s navijákom a zadnú časť popri gule s gurtním. No a to by bolo v podstate také zhrnutie doterajšie, ktoré mám. Ešte si môžeme dať nakoniec videa soundcheck a štartovať. Ten zvuk krásny, motorček si bubloce. V prírode sa mi to osvedčilo, tak ako som hovoril. Není problém, či už na večernú polovku prídem na štvorkolke bez problémov. Nevyplaším si zver. Nemám s tým problém. Máme už troška zasušené blátko, respektíve upečené. Ešte som zabudol, akurát keď sa pozerám na brzdy, tak ma napadlo a nedovolí mi nespomenúť vám. Asi po druhom alebo treťom umývaní začali troška pískať, respektíve ako keby vrzgotať tie brzdy pri brzdení. Je to také troška nepríjemné na uši, že nový stroj a keď to nikto nevidí, zvuk pekný, nevidím ho stále, začne to brzdiť, no to je voľaká hajtra. Akože není to nejako extra, ale tak je to stále počuť a pýtal som sa na to u predajcu. Bolo mi povedané, že dá sa v podstate spraviť náhrada za mäkšie platničky, ale tak v podstate zatiaľ to neriešim. Ale dá sa to. Potom mi hovorili aj o nejakej alternatíve, ktorá by bola zhruba na nejakých 200 km. Ale tak dať si to spraviť, po 200 km má to isté, možno aj menej po viacerých umývaniach, tak na mňa troška hlúposť a zbytočne vyhodené peniaze. Ale tak je to na každom. Niekomu to možno bude vadiť viac, niekomu nie. Ja to dokážem odignorovať. Veľa vecí mi prejde jedným dnu, druhým von. Nerobím si z toho nič, už som si zvykol. Dobre, banda, to je bolo zatiaľ všetko. Hovorím, bol by som rád, keby ste mi zanechali či už to like, odber samozrejme, to by som bol najradšej a koment kľudne tiež.